Vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážení hostia, ctené dámy, páni, dovolte mi, aby som vás všetkých veľmi srdečne pozdravil a privítal v mene Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory na 41. ročníku výstavy Agrokomplex. Pri tejto príležitosti mi dovolte krátko vyhodnotiť tohtoročnú žatvu. Žatva tento rok bola, a treba povedať, že ešte je špecifická vo viacerých oblastiach. Žatvu sme začali síce s dvojtýždňovým predstihom, ale treba povedať, že do dnešného dňa ju nemáme ukončenú. Potrebujeme ešte pozberať zhruba 10% ploch hustosiatých obilovín a zhruba 4% ploch repky. Čo sa týka hektárov, to predstavuje pri hustosiatých obilovinách 50 000 hektárov a pri repke zhruba 5 000 hektárov. Teší nás medziročný nárast produkcie u obilovín a takisto u repky. V niektorých regiónoch treba povedať, že doslova rekordy boli zaznamenané, ale na druhej strane neukončená žatva v severnejších regiónoch kvôli neustálým dažďom, zhoršená kvalita, nízke ceny vyvolávajú u poľnohospodárov opodstatnené obavy z tohtoročnej žatvy. Napriek všetkým týmto problémom môžeme už teraz povedať, že poľnohospodári zabezpečili pre potreby Slovenska dostatok obilia a takisto aj repky na potravinárske a taktiež aj krmné účely. Zatiaľ, čo v obilovinách aj v repke sme sebestační, vo väčšine ďalších potravinárskych komodít tak nie je a výrazne samozrejme v tomto smere zaostávame a celkovo, pokiaľ hodnotíme našu sebestačnosť, tak len veľmi ťažko sa dostávame na úroveň 50%, čo je priam alarmujúce. A obzvlášť teraz, v tých pohnutých časoch, keď Rusko uvalilo embargo na dovoz potravín z Európskej únie a ďalších krajín, čo nás určite výrazne postihne. Či už priamo cez exportérov, ale takisto nepriamo pretlakom tovaru, ktorý mal byť vyvezený do Ruska a zostáva na trhoch Európskej únie. Preto by sme mali vnímať situáciu ako vážnu a urobiť všetky kroky na minimalizáciu škôd. Chcem využiť túto možnosť a urobiť výzvu k nám všetkým. A si myslím, že toto tu už aj odznelo, aby sme konzumovali čo najviac doma vyrobených kvalitných potravín a takýmto spôsobom, aby sme pomohli sami sebe udržať výrobu a zamestnanosť na slovenskom vidieku. Záverom mi dovolte, aby som sa poďakoval všetkým, ktorí dorábajú každý deň zdravé potraviny na náš stôl, pretože si to právom zaslúžia. Vystavovateľom prajem na tejto výstave úspech a vám všetkým veľa príjemných zážitkov. Ďakujem za pozornosť.